Takže čaute ľudia, dneska vítam nového videa. Dneska miesto Patrika som tu ja, lebo on išiel doma, zvrsil tu telefon, takže takto pomastíme. Dneska ľudia si zahrajeme buď car parking alebo Balkan Mania. Tak asi si zahrajeme car parking, lebo to tam je také realistické. Proste mám tam Patrik viacej FPS, vidíte? Akorát neviem ukazovať FPS, ale tak chápete to. No. A dneska som vám chcel niečo ukázať. Prečo Patrik má také vytonované auto? Fuj. No, tento taxík je asi najlepší podľa mňa, lebo tak, nie na single player. Pôjdeme asi na ten multiplayer, pôjdeme na highway. Pomastíme to tam, ľudia. A ináč, Patrik asi príde a toto. Mám benzínu do prčic. Je benzínka. Je tu benzínka. Lebo vraj, že je tu benzínka. Tam vidím benzínku. Prosím, pomôž mi. O. A tankuje sa $68. Však to je moc. To nie je málo. To je docela veľa. No. Akože máme skoro celý ten polovičku. Musím ísť opraviť auto, lebo toto narazník sa nám pokazil. A toto. Nie, že pokazil, ale že polámal sa nám. No. Asi máme ísť stáďal. Poďme radšej pomaly. No. Stáďal to zrýchlíme. 120. Ideme po diaľnici. 170. 200. Ty kokos. Takže toto auto má maximálku 400. Ale Patrik má agregát za 200 000 a 400 nemôže. A moje to išlo cez 400 000. Nie, 400 išlo, no. Jeho ide 348! Kde som? Au. Takto pôjdeme. Poznáte toto pesničku Taxi? Tak Patrik si vytunil tak auto. Nabúral som. Zas. Ideme! A ešte som chcel dať čo skúsiť, ale asi ľudia teraz vymeníme auto, lebo proste tak.
Máme nové auto, či čo? Môže Patrik, ale... OK. On má nové, asi toto auto, že jemu dali. OK. Pozrieme sa na toto základné auto. OK, ten tuning je dobrý docela. Iba tá farba by sa dala asi zmeniť. Mojku. No, aspoň, že tak dajak, no. Ty kokos, dobre, to vypadá. A teraz pôjdeme na toto. Je tiež multiplayer. Ale asi teraz ľudia dáme City. Áno, City. City is my city. Is my city. Connecting. Aha. Ty kokos! A toto je docela vytunené. A to má aj inú grafiku, ty vole. A... Hej! Vy čo? Teraz ideme... Skúsime maximálku. Áno. 200... Sámko, čauky. Napíšem. Ahoj. A ideme 270. Ty kokos. Asi maximálka je 280. Dobre, a ty, jak? Ideme. 5000 sme dostali. Poďme Micka. To, čo oni rozprávajú. Toto je Slováci fakt, že už sú debili. Ja proste rozumiem viacej Čechov ako Slovákom. Lebo fakt, že keď som Slovák, ale rozumiem viacej toto Čechov. Je 83 metrov, OK. Ideme! 200. A teraz skúsime dať drift mod, či tomu dať pomôže. Ideme. No to oni sa si tradujú veci. Počkajte, ja si tiež chcem dať tradenúť. BMW Gang. OK. GT3, OK, dá. Aspoň, že on má také poriadne auto. OK. Aspoň, že toto. A toto ja mám. A ide rýchlo, jak... Engine damage. Ideme. Teraz pôjde ako to základné auto, lebo engine damage. Dáme iné auto. Toto. Asi dáme... Jaj. Ja som zvyknutý na môj účet, ten taký ruský účet. Ja som na neho zvyklý, ty kokso.
Toto auto si dáme do biela. Wheel si dáme pekne. Vám ukážem, aký si dáme wheels. Wheels chcem také. Akože nie také, ale také. OK, a dáme si ich asi tu biela. Jak favorite food? Môžeme dať čo strany. Hej. Toto dáme do favorite. OK, dáme si toto kolesi. Toto kúpime a ešte asi toto. A dáme do interiér. A môžeme ísť. Takže tak. Dáme city. City is my name. City. Kokos. Toto verziu som ešte nehral. It's my city. It's my city. Čo budeme robiť? Chápem, že niekoho táto hra baví, ale poviem, že Roblox ma viacej baví ako táto hra. Prepáčte ľudia, ale Roblox ma baví viacej ako toto. Iba to, chápete? To je zase ten player Gimo. Ne ten Sámko. Ja som sa pripojil na ten istý server. Vidíte? Sámku. Aspoň, že mám Mercedes. Ty kokos, toto asi tiež mám. A Golf. Milan, čo má? Tiež Golf. Aha, to ten istý. OK, aj. To nemajú asi obidvaja Golf. OK, dneska som sa rozhodol sa pozrieť na nejaké tajné miesta. Zapnul som si svetlo, lebo sa akože trošku free car cash. Čau. Car mechanic. Oni majú tie vytunované auta docela, akože. Dáme si ten Golf. Hej. Hej! Je ten Golf. Budem ho nájsť. Tu sú tie modré autá. Možno tu môže byť. Kto vie? Možno Patrik ho ani nemá. Takže pôjdeme tu tak dozadu, lebo ten Golf je dozadu. Tu nie je.
Tak, kde je ten golf? A to môže, tie auta sú porozhadzované, viete? Ten Mercedes je docela pekný. Tak, kde je ten golf? Počkajte. Ja vyskúšam toto Audi. Toto Audi vyskúšam. To do pič. Počkajte ľudia, iba chcem zistiť, že koľko natáčam, hej. Hej. Tira lá de bicicleta anda só. Já rapaz não esquece para mamar. Hej. Natáčam ti 16 minút. Tak ľudia, možno na dnes by to byť všetko.